Klapka, 5. Milí diváci, dnešný 425. diel vašej obľúbenej telenovely bude v znamení radosti a prekvapenia. Naša Paloma je tehotná, no Diego o tom ešte nevie. Dnešný diel bude v slovenskom dabingu. Som tabákový list. Diego, miláčik, chcem ti niečo povedať. Naša rodina sa rozrastie o nového člena. To je veľmi potešujúca správa. A to s kým?